Komárno preslávili aj mnohí významní rodáci. Móri Okai, známy maďarský románopisec, ktorý žil a tvoril v 19. storočí. Nestárnúce operety Franza Lehára dodnes očarúvajú publikum na celom svete. Kandidát na Nobelovú cenu vedec Jánoš Šeje a zakladateľ teórie stresu bol žiakom tunajšieho benediktínskeho gymnázia, v Komárne aj zmaturoval. Ďalší lekár, vedec je Stanislav Provazek, významný mikrobiológ, objaviteľ pôvodcu škvrnitého týfusu. V histórii Komárna má miesto aj generál György Klapka, ktorý sa do dejín zapísal ako hrdinský obranca komárňanskej pevnosti v 19. storočí. Po ňom je pomenované aj centrálne námestie. Kým významné osobnosti tvoria históriu Komárna, nádvorie Európy ponúka pohľad na najvýznamnejšie typy architektúr starého kontinentu. Nájdete tu budovy približujúce okrem iného architektúru typickú pre Nemecko, Španielsko, Írsko či Vatikán, ako aj ďalšie krajiny Európy. Nádvorie je domovom aj parku sôch historických osobností. Kaviarničky, ktoré ho zdobia, poskytujú miesto na oddych a nájdete tu aj množstvo obchodíkov. Turistov, ktorí zavítajú do Komárna, čaká aj kvalitná termálna voda, príjemné prostredie termálneho kúpaliska s detskými aj plaveckým bazénom, kemping, ako aj sieť ubytovacích zariadení a reštaurácií.